to hovorí? Rokom to teraz hovoríš, no? To som bola vtedy ja. Tam bola vtedy... Kitty. Ako? Ako ešte? Takže ja teraz mám byť akože s tebou spokojne sedieť pri stole, piť víno a tváriť sa, že nič, že sa nič nestalo? Tak aj nie, no tak. Že by áno? Ale když Maria Meči, veď tam nebol orgazmus, tak to bolo neplnohodnotné tým pádom pre vaše. Akože tam nebol orgazmus? Kde je orgazmus? No nie, tak, nie, nie, tak počkaj, tak teraz to ujasníme. Ty si nemal orgazmus, alebo ona nemala orgazmus. Maria Meču, tak tebe to mám. No nie, tak to vyzerá. Muž má orgazmus, vždy hádam, nie, jak sa podarí, ale ja vravím, že ona nemala. Logické, no. Ja som mala taký orgazmus, ako... Ideme si tu teraz o polnoci zase niečo hrať, to je zase aká hra, neviem, nazvíme si, čo to je, hodina pravdy, alebo čo to je teraz, hodina, dobre, hrajme hodinu pravdy, povedzme si pravdu, no, poďme si povedať pravdu, no, som zvedavý, nech sa páči. Prepáč, pre mňa už tej pravdy bolo ako si priveľa. To som bola vtedy ja. Dobre, tak ja si pôjdem. Nie. Preboha, nie, Meťu, veď ešte nebola ani torta, počkaj, neodchádzaj ešte, prosím. Nie. Meťu, tak ako, ale nemôžeš teraz preboha, však sme našli k sebe cestu, tu sme vytvorili niečo, budúcnosť nám leží pri nohách a ty teraz mi ti hovoríš, že tam orgazmus nebol, tak o čo ide? Ale veď urobíte spolu nejaký projekt, to ti nemôže vadiť, že som si spala, keď si to nepamätá, veď on si to normálne nepamätá. To ti nemôže vadiť, preboha, čo tu robíš, sadni si. To si zvláštne, ale sú niektoré veci, ktoré si musí každý človek vyriešiť sám v sebe. No, zdá sa, že môj čas nadišiel. A to ti nemôže vadiť. Nemôže sa vadiť, dobre sa prekážať. Jak, mimochodom, pochopil som, prečo vy dvaja máte rovnaký slovník. Špitiť a vadiť. Preto aj došlo. Špitiť a vadiť. Maria Meťu, ja neviem, či sa počúvaš, aspoň trošku čo hovoríš, či sa počúvaš, že je to hádam nejaký rozdiel. Ja, ak si si náčil všimnúť, to používam v básniach. Zatiaľ, čo Catherine to používa v civilnom živote, tak to je hádam rozdiel, nie? Spisovné slova používať v umení je ďaleko horšie ako, ako v súkromnom živote. Takže ďakujem, bol to pekný večer. To ti nemôže prekážiť, že som si stala, keď si to nepamätá a pamätám si to iba tomu nehovor. Vieš čo, mne to už vlastne neprekáža. Mne to neprekáža. Ja sa pokúsim túto svoju novú skúsenosť pretaviť do nejakej ďalšej skladby. Vidíš, tak niečo urobíš, budeš tvoriť, prosím ťa. Prestante, prestante, prosím ťa. Keď ti nemohli, by sme už konečne... Že si zaslúžiť? Ježiš, ten film som myslel, že... To stále hráte nejaké divadlo! To stále hráte nejaké odporné divadlo. Ty hráš divadlo vlastne, že sa hádaš z Vivien a v skutočnosti ma vodíš za nos. V skutočnosti ma vodíš za nos a ty hráš odporné divadlo, odporné. Prepáč. Obviníš tohto človeka, ktorý tu neprávom ho obviníš, aby si si liečil svoje morálne defekty? To už je čo? Jaké dno? Vieš, ale Stenia, ja ti poviem, že... Si hovoril, že to bola tvoja najkrajšia slova v živote a mňa to tak prekvapuje, že si to môžeš nepamätať. Mario, prosím ťa, dobre, ja neviem, zabite ma, rozkrajete ma na kúsky, no nepamätám, neviem, kde sa takto zotreli kontúry všetkého, ja vôbec neviem, kto som bol včera, kto som dnes, neviem. Zabite ma, zakopte ma, bude pokoj.